Najvyšší, všemohúci, dobrý Pane, Tebe patria chvály, sláva i česť a každé dobrorečenie. Len Tebe patria, Najvyšší, a nejaký človek nie je hoden vysloviť Tvoje meno. Buď pochválený, môj Pane, so všetkým svojim tvorstvom, najmä s Pánom bratom Slnkom, ktorý je dňom a skrze neho nám dávaš svetlo. A on je krásny a žiari veľkým jasom. O Tebe, Najvyšší, je nám znamením. Buď pochválený, môj Pane, za sestru Lunu a hviezdy. Na nebi si ich utvoril jasné, vzácne a krásne. Buď pochválený, môj Pane, za brata Vietor, za vzduch i mračná, za jasnú oblohu i každé počasie, čím dávaš svojim tvorom obživu. Buď pochválený, môj Pane, za sestru Vodu, ktorá je veľmi užitočná, pokorná, vzácna a čistá. Buď pochválený, môj Pane, za brata Oheň, ktorým osvetľuješ noc. Aj on je krásny, veselý i silný a mocný. Buď pochválený, môj Pane, za sestru, našu Matku Zem, ktorá nás živí a stará sa o nás a vydáva rozličné plody s farebnými kvetmi i trávu. Buď pochválený, môj Pane, za tých, čo odpúšťajú pre Tvoju lásku a znášajú slabosť a trápenie. Blahoslavení tí, čo to pokojne znášajú, lebo Ty, Najvyšší, ich budeš korunovať. Buď pochválený, môj Pane, za sestru telesnú smrť, ktorej žiaden živý človek nemôže uniknúť. Beda tým, čo zomierajú v telesných hriechoch. Blažení tí, ktorých nájde v Tvojej najsvätejšej vôli, lebo druhá smrť im neublíži. Chválte môjho Pána a dobrorečte mu, ďakujte mu a slúžte s veľkou pokorou.